tam má být. Majú podrezané hrdla. To je čest Míra Jaroslav. Dnes mali ísť vymediť naše sliepky. Za pšenicu z Furnau. Kto to mohol urobiť? Ktokoľvek to bol. Urobil to nedávno. Zoberte tela a ideme. Kriče sa! Avary! Nevideli sme, odkiaľ po nás strieľali. Netuším, koľko ich bolo. Možno stovka. A možno celá armáda. A ste si istí, že to boli avary? Dám na to svoj krk. Ale avary predsa nezvyknú chodiť tak vysoko do hôr. Ich šípy sú kratšie ako naše. Pobijú nás! Ticho! Treba ukryť zásoby. Nemôžeme si dovoliť, aby nás vyrabovali takto na jar, keď ešte nič nemáme. Poďme! Rýchlo! Teraz nemám čas. Nepočkaj, idem s vami. My za varmi nebojujeme. Prečo? Nie sme samovrahovia. Keď chceš byť užitočný, tak radšej pomôže nám. Choď.